cesto je prichystané na párance a je urobené len z polohrubej múky, 6 deci vody a 1 lyžica soli. Cesto má byť odstaté, tak preto som ho urobila skôr. Je nelepivé, takže myslím, že sa na s ňou bude dobre robiť. Zabalíme buď do potravinovej fólie alebo sáčku a uložíme ho odležať do chladničky. Takže cesto si rozdelíme na takéto časti, na takéto dlhé hadíky a keď je voda zovretá, môžeme začať párať. Je ukážka, ako veľký páranec sa mi podarilo natiahnuť. A tu je ukážka už napáraných párancov, lebo čakám, pokiaľ mi začne vrieť voda. Párance sú hotové vtedy, pekne vyplávajú na povrch, len teraz sa pári spod vlak, tak je to ťažko vidieť. Potrebovali sme pečené zemiaky, hňad na ozdobenie, roztopené maso a toto sú už hotové párance, ozdobený petržlenovou hňaťou a postriedané pečenými zemiakmi, pečeným cesnakom. Prajem vám dobrú chuť a uvidíme sa znovu o týždeň.